Som človek nezávislý. Okolo mňa neuvidíte stranické sekretariáty, dokonca ani tých bodyguardov a policajtov, ktorí by ma strážili. Som skrátka autonómny človek. Ako ste mysleli tieto slova? Pretože myslela som to len tak. Len tak? Že, nie. Aha, pardon. Pretože slabí muži sa boja silných žien. Len silní muži sa neboja žien v politike. Nemám za sebou tieto stranické sekretariáty, mám za sebou len dobrovoľníkov. Ale ja si myslím, že pre tieto voľby je to veľká výhoda. Ja sa stále obávam, že budú preferovať tie svoje skupiny, tie svoje okresy, tie svoje regióny, ktoré im dali ten hlas. Ale to je na občanoch, aby sa rozhodli, či chcú takúto hlavu štátu. Myslím si, že je veľmi potrebné, aby Slovenská republika mala konečne hlavu štátu po roku a štvrť, ktorá bude požívať dôveru, na ktorého nikdy ani v zahraničí žiadne tieto kauzy, jedny alebo druhé, nemôžu byť publikované. Niekto, kto nespochybní vôbec dôveryhodnosť hlavy štátu v budúcnosti. Tak to chcete Myslím si, získavať že je to veľmi zahraničné investície? Áno. Viete prečo? Pretože hlavy štátov bývajú najstabilnejším reprezentantom štátu. Hlava Českej republiky, prezident Havel, garantom 60% investícií v krajine. Prezident Maďarskej republiky Gönc je garantom 45% zahraničných investícií. Viete prečo? Vy si trúfate na koľko? Ja som prešla všetky tie údolia teraz. Tam, kde je 35% nezamestnanosť a 15% možno ešte držia lekári na OČR-kách. Keď tam neprídu investície, ja si neviem predstaviť, ako tieto veľké fabriky naštartujú. Ako veľvyslankyňa vo Viedni som samozrejme bola bodom, okolo ktorého išli investície. Niektoré vážne investície. Môžem sa spýtať, koľko to bolo, tých investícií? No... Napríklad Siemens, napríklad Samsung, ktorý potom musel odísť a priniesol 1500 pracovných miest. Nebolo mojou chybou, že vyjednanie podmienok nebolo také výhodné pre našu republiku. Chcem poprosiť pani Vašáriovú, aby nám trošku viacej a intenzívnejšie vysvetlila, aké sú jej ekonomické tendencie, pomôcť tomuto mladému. Ja mám mať ekonomické tendencie? Prepáčte, dovolíte, aby som dohovoril otázku. Viacerí sme si všimli, že máte snahu skákať do rečí. Omlúvam sa, ale ja dokončím otázku. Ak dovolíte, chcem sa opýtať, ako chcete pomôcť našej mladej krajine, keď vlastne v jej zrode, na jej začiatku, ste bola proti nej. Nehnevajte sa na mňa, možno viacerí sme si tu všimli, a takisto aj diváci pri televíznych obrazovkách, že vaše herecké danosti sú perfektné. Nie som súčasťou a nikdy som nebola súčasťou určitých lobistických skupín a stranických skupín. Preto si myslím, že mám predsa len trochu väčšie predpoklady utvoriť priestor na dohovor politických strán. Alebo si myslíte, že títo páni majú väčšie styčné body, ako môžem ponúknuť ja? Ja som človek nezávislý. Nebudem sa nikdy uchádzať o funkciu v nejakej politickej strane. Ja som kandidovala preto, aby som bola tým vrcholom, ktorý nebude zaťahovaný do týchto sporov bezprostredne. Pretože si myslím, že pre pokoj krajiny a preto, aby sme zabránili tým nezmyselným konfliktom... Ako vy chcete rokovať s predstaviteľmi strán, keď som len žena? Nie, že keď ste vôbec... Práve preto, že budem niekto, kto nebude stranický politik, ale štátnička. To znamená niekto, kto od začiatku má na mysli prospech štátu. To znamená každého občana bez rozdielu. Ja dostávam na stretnutiach s občanmi otázku, myslíte si, že budete úspešná? A ja hovorím, ja už som úspešná.